Vidisto muhu Marienka! Si sa otrhla z mucholapky. Nie! Nech sa v mojom dome neubližuje nejaké lietajúcej bytosti. Či už je to vták, aniel, orol, alebo hoci aj papierový šíp. Václav, milý môj! Taká je voľa moja Marienka. Všetko, čo má krídla a vie lietať, vždycky nájde u mňa priateľské letisko. Počuješ? Štartuje. Aha. Vyletela. Cez okno do svojho šíreho sveta. Václav. Joj, Marienka, veď si len predstav takú vec. Takú úplne jednoduchú a banálnu vec, že keby človek mohol pohybovať rukami a vznieť sa do vzduchu, Marienka, vyletieť ponad okno, ponad ulicu, ponad stromy, ponad stromy. Moment, ty Marienka, nedúfríš. To si ťa prestaň, už si vznieť. Keby mal každý sám pre seba možnosť lietať, nebola by si šťastná. Ja by som bola šťastná, keby si mi kúpila svoj ten sprostý bicykel. To je obrovský rozdiel. To je rozdiel ako medzi nebom a zemou. Porozmýšľaj o tom, Marienka. Vlášť. Nie, talár. Vlášť, talár, ale... Kto už dneska potrebuje talár? Iba a... Sudca. Uhádol si, Platoň. Sudca. No, ruku na srdce a nechám pri tom. Vieš si ty vôbec oceniť Platoňa? Nie! Dobrá odpoveď. Daj mi vždy odpoveď aj krátko a záporne. Takom nie. Krúži okolo negatívneho jadra spustu iných takých áno. Vieš ty, aká je to energia? Áno! Aké áno, chcel si povedať nie. Chcel som povedať áno, milý Platón. Ach, áno. No, v takom áno lieta okolo kladného jadra, v desiatky nie. A tiež čakajú na vyslobodenie energie. Čokoľvek teda povieš, vyjde na jedno. Čokoľvek teda povieš, hrozí výbuch. Platón, nelietaj, nelietaj! A podaj mi nohavice, prosím ťa. Čo? Nohavice mi podaj! Dnes sa fintíš. Nohavice, koše, kravata. A to všetko pre pani Rámcovú, slečnu Galovú a slečnu Gramovú. Odkiaľ to vieš? Je. Pán Jahodný? Ó, áno. Pán Jahodný, dnes mi nemôžete brať mieru. Prinútili ma zjesť dva obedy. No pozrite sa, pribrala som minimálne 2 kila. No nemôžete, pozrite sa, ako vyzerá. Joj, to vám určite vyvedol sudca Rams. Nech sa páči, sadnite si. Nohy si treba šetriť. Ďakujem. A čo šetriť? Všetko si treba šetriť, ale z mieru. A to isté som hovorila pri obede. Nie, pán Rams sa len smial. Oh, a pani Jahodná je doma? Mala som jej dať recept na šalát so sledom. Ale zmocnila sa ma taká nechuť k jedlu, že ho asi nedám. Oferne, slede teraz ani nedostať. Bože, ako som unavená. A vy ste elegantní, ako vždy. Mohli by ste sobášiť. Ó, ďakujem. Kde sa nenašli záujemcovia? Ako to viete? No, ste tu ani v úrade. Nikto nebol. Stagnácia, mŕtva sezóna. Zomierajú! Ale nezomierajú. Dokonca sa rodia. Ale pokiaľ ide o sobáše, stagnujeme. Ľudia, nebola. Uj, takže nás môže nebyť. A skúška talára pre manžela? Uj, je pripravená. To som rada. Nerada sa namáham len tak pre nič za nič. Mám sa aj zobliec? Uj, ako chcete. Pán Jahodný,
Vy asi nie ste povolaním krajčír. I vaše ruky, kiriky. Oj, ja si tiež myslím, že som stvorený pre väčšie veci, cici. No, no. A jedna chová žena, pani, krajčiri nechádzajú do nej, ani tým najspokojnejším. Priateľka, spriateľka. Mám sa zovniec? O, nie, žena je v kuchyni. Mala som na mysli skúšku. Akú skúšku? Veď si dávam u teba šiť. Ach, áno, niekedy zabúdam, kto som. Ty krajčír, ja hovorím. Krajčír umelec. Vždycky, keď idem po meste a stretnem svoj kostým, tak to ma hreje pri srdci. A to nie je všetko. Keď vidím pohľad na nádherne urobené gombičky, ktoré som vyšíval, to je úplne... O, prosím o prepáčenie, mucha! Nevidel si nikdy muchu, pán Jahovný. Pro mňa v úrade sú ich tisí. Naozaj, ale lietajú! Čo majú robiť? Niekedy aj chodia. Ale hlavne lietajú, však ako vtáky! Ako muchy. Vtáky lietajú ako vtáky. Oj, vtákom je ťažko stačiť. Rýchle sú ako anieli. Videli ste niekedy aniela? Ani ja. Sú príliš rýchli na zvukový. Letia hore a potom sa ozýva na nebi iba veľký hukot. Čím bližšie k zemi, tým silnejší je hukot. A ja som si myslela, že hukot, veda hovorí, že... Veda, veda! A kto že je vo vede? Sami materialisti. Ja som obyčajný ľudský krajšír, ale ani ja nie som si istý. Kajú. Čo to bolo? Ako by bol niekto zatlieska? To bol dáš! Dáš plieska, plieska, obíja sa! A možno rastlovickí požiarníci cvičia s vodou. Oj, stratila sa mi chudera. Išla si sadnúť a ja si sadnem a odýchnem si. A čo so skúškou? No, je pripravená. Môžete sa vyzlieť, ja sa nedívam. Ale veď je to španielská stiena. Je presbyta, všetko je vidieť. Ale veď, ja som svoj viac nehambím. Je to z Poľska. No, a to keď som na sebe nič nemala, aj ako mám. Páčim sa vám. Ó, ja prekrásne čipky, ako v pavučinke. Normálne teraz uvažujem, či by som nezaložil u nás múzeum spodnej bielizne. Myšlienka nie je zlá, pani Hlavne. Prihlási o mojom úrade ako vynález. Zbierka by sa dala exponovať na živých modelkách. Filmené červené svetlo, náladová...